Tento týždeň je najväčším sviatkom, samozrejme, spomienka na všetkých svätých. V ľudovej viere sa práve v tento deň pred sviatkom všetkých svätých zvonilo, aby sa odohnali čarodenice od dedín a miest, pretože tak sa verilo, že tieto zvony, keď vyzváňali, tak sa dedine vyhli, tieto zlé sily, takže aj takáto ľudová viera sa nejak do toho zapojila. A samozrejme, najväčšia pozornosť je venovaná práve zvoneniu v súvislosti so smrťou a so spomienkou všetkých zosnulých. Takže trošku si porozprávame, ako súvisia zvony a smrť. Zvyky v súvislosti so zvonením a smrťou a týmito sviatkami, spomienkami do zosnulých sú veľmi bohaté. Máme tu rôzne konfesie, treba si povedať, ako sa zvoní ináč, napríklad v evanjelickej cirkvi. Takže zavítajme do Leštín, kde nám pán zvonár a kostolník porozprával o ich zvykoch. Keď umrie žena, tak sa zvoní na malom zvone dvakrát. Púlci sa dávajú. A keď zomre muž, tak sa trikrát. Po zvoní sa 5 sekúnd alebo 10 sekúnd podľa toho, koľko si prajú tie púlci. A potom sa zvoní 5 minút oboma zvonami. V kuse. Tuna, keď zomre katolík, tak keď manželka evanjelička umre katolík, tak sa tu na zvoní, aj sú tu pochovaní normálne. Že nerobia sa rozdiel. Len toľko, že príde pochovať katolícky pán farár. Samozrejme, aj v mnohých lokalitách, kde žijú viaceré konfesie, sa niekedy pri úmrtí zvoní spoločnými zvonmi alebo zvoní sa vlastnými zvonmi aj iným konfesiám. O tom svedčí aj svedectvo pána zvonára z Leštín. Vráťme sa aj k zvoneniu v grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku a zavítajme opäť do drevenej cirkvi v Kožanoch, kde nám naši páni zvonári porozprávajú aj o takom špeciálnom zvonení, aj o tom, ako sa bežne zvoní pri úmrtiach, aj ako sa špeciálne zvoní tromi zvonmi, kde sa používa aj noha pri zvonení. Zvoní sa aj na pohrebách. Pri páde, keď niekto zomre, tak vždycky začneme s tým malým umieračíkom, ten vzácny, čo je z gotického. No a potom s dvoma zvonami, nepretržite trikrát. Tri prestávky sú. No a to sa zvoní o 7, o 11 zomrelému a po obede o 15 hodiny. No takisto zvoníme, keď je pohreb, vyprazovajú nebohého hore na cintorín, dokiaľ ho, a jak ho spúšťajú do doliny. No a automaticky zvoní používame aj pri svätej omši. V prípade, ja nezvoním, ale ten druhý kolega mladší, on zvoní naraz s troma zvonami. Je ten tretí si dá na nohu a tak. No ja, mne to nejde, ja radšej zacengam najprv s tým a tak zvoním s dvoma. O svoje spomienky zo zvonenia za zosnulých sa s nami podelil aj vladyka Cyril Vasil. Ja si pamätám len to, že ako chlapec, keď sme chodievali ministrovať, východná liturgia pozná tzv. Panichídu alebo paraklis. Sú to modlitby špecifické za zosnulých a nie sú vyhradené špecificky len na tieto dni, ale po každej liturgii alebo môže byť daná ako osobitný úmysel modlitby. Táto modlitba panichídy u nás bolo zvykom, že časokrát po liturgii, ktorá bola na nejaký úmysel, potom ešte bola panichída za zosnulých z tej a tej rodiny, ktorí obetovali na túto modlitbu a počas nej sa u nás zvonilo. A ako chlapci ministranti sme mali veľkú radosť tohto zvonenia, keďže ešte, keď som bol malý, tak neboli elektrické zvony a ísť si zazvoniť na veľkom zvone a potom ho naraz vedieť zastaviť, keď to človeka až vyťahlo 2-3 metre hore smerom k zvonici, tak to bolo celkom ministransky zábavné a trebalo teda vedieť, kedy začať, kedy skončiť a ako správne, takže malo to celú svoju logiku a na ňu si doteraz spomínam ako na také ministransko-huncúdske zážitky. Aj evanjelická cirkev má svoje typické zvyklosti súvisiace so zvonením za zosnulých. Zväčša sú viazané na miestne tradície, hovorí evanjelický farár Radoslav Grega. Zvoní sa počas všetkých dní pred pohrebom podľa miestnych zvyklostí, potom pri vyprevádzaní zosnulého na miesto jeho odpočinku, prípadne pri vkladaní rakvy do hrobu. Záleží to tiež od miestnych zvyklostí. Miestne zvonárske zaujímavosti majú aj obyvateľia Modry. O tých konkrétnych hovorí modranka Veronika Šikulová. Hovorili kedysi starí modrania, že umieračík zvonil podľa toho, či zomrel bohatý alebo chudobný človek.
že zvonil ten umieračik Schnau, die Gräf, die Vollegrunti, Schnau, die Gräf, die Vollegrunti. Takto zvonil bohatým Modranom, to boli miesta, nemecké chotárne názvy, Schnau, die Gräf, die Vollegrunti, kde boli veľmi úrodné vinohrady. No a keď som chudobný človek, tak vraj zvonil, že Škoban trhán, Škoban trhán. Toto sa Modre hovorí. No a aké zvyky sú v reformovanej cirkvi, nám povie pani farárka Andrea Korečková. U nás v reformovanej cirkvi zvon slúži preto, aby oznamoval veriacím, že bude v dedine pohreb. To znamená, že pred samotným pohrebom, ako náhle sa rodina dá vedieť cirkevnému zboru, že niekto zomrel, tak akože až do pohrebu ten zvon trikrát denne pripomína, že niekto v dedine je mŕtvý a že sa schyluje ku pohrebu. V deň samotného pohrebu to u reformovaných prebieha tak, že zvoní sa na začiatok pohrebu a potom, keď sa ten mŕtvy vyprevádza až k hrobu, buď od domu smútku, alebo od kostola, alebo kedysi to bolo v rodine, kde prebiehal samotný obrad. Čiže od miesta, kde sa koná ten pohreb, až na cintorín, tak znejú zvony.